Bratislava sa opäť zapája do celosvetovej iniciatívy Klimatón a podporí inovatívne riešenia bojujúce s klimatickou krízou. 22. až 24. októbra bude hlavnou výzvou tohto ročníka téma, ako spraviť Bratislavu viac odolnou voči klimatickým zmenám. Metropolitný inštitút Bratislavy a hlavné mesto tvoria strategický plán, ako by mala vyzerať Bratislava v roku 2030. Budúcnosť mesta môže ovplyvniť každý obyvateľ vyplnením dotazníka. Ten nájdete na webe bratislava2030.sk a vyplniť ho môžete do konca novembra. Bratislava vypracovala koncepciu rozvoja centier voľného času v jeho pôsobení. Spočívať bude v zlúčení 5 samostatných centier do jedného centra voľného času. Tým sa stane od 1. januára centrum voľného času Gešajova 6. V koncepcii si mesto určilo 7 priorít, z ktorých každá má isté ciele. V hlavnom meste budujú nové kino Edison Film Hub, ktoré sa bude nachádzať na Baštovej ulici. Nadviazať má navyše dvojročnú prevádzku kina s rovnakým názvom v centre Prahy. Program ponúkne festivalový film, slovenskú tvorbu, študentské filmy i kvalitný mainstream. Chýbať nebudú ani diskusie či filmové festivaly. Dopravný podnik Bratislava pripravil počas Európskeho týždňa mobility Deň otvorených dverí, prehliadku vozidiel a sprievodný program. A to všetko v sobotu od 10. do 16. hodiny v areáli vozovne Jurajov dvor. Plánovaná je aj cyklojazda so začiatkom o 17.30 na Tyršovom nábreží. Petržalka nevylučuje, že by sa spustenie člnkovania na chorvátskom ramene spustilo neskôr. Dôvodom môžu byť stále prebiehajúce rokovania a chýbajúce stanoviská od dotknutých štátnych inštitúcií a orgánov. Pôvodný termín však zatiaľ zostáva v platnosti. Občianske združenie Stopa Slovensko a Prima monitorujú bezdomovectvo i dôsledky koronakrízy. Monitoring sa týka Petržalky, Nového mesta a Starého mesta. Odpovedať má na otázky, aký počet ľudí bezdomova je v uliciach hlavného mesta, aké sú príčiny bezdomovectva či akú konkrétnu pomoc títo ľudia potrebujú.